Keď sme už povedali A, musíme povedať aj B. Rapid nebude na svojom trhu sám. Pomerne pekný úspech má už Renault so svojím Fluenceom, teda nástupcom Meganu Sedan minulej generácie. Renault Fluence s 2-litrovým motorom, ktorý si kúpite iba v maximálnej možnej výbave Privilege, je pre mňa takým pekným návratom do minulosti. Jednak z toho dôvodu, že to teda máme tu všetko, čo tu má byť v poriadnej limuzíne, ale za druhé aj preto, že za takéto auto by si pred niekoľkými rokmi boli automobilky schopné vypýtať 2- až 4-násobnú cenu. Vôbec nepreháňame. A to ešte tie autá nemali takúto výbavu. Napríklad na navigáciu ste mohli okamžite zabudnúť. Otvoríme túto nie práve najľahšiu a určite nie hliníkovú kapotu. Nájdeme po ňou 2-litrový benzínový motor s výkonom 105 kW, čo je 140 koní. Ten mňa počas testu prekvapil svojou spotrebou. Tá sa pohybovala niekde od 6 do 7 litrov, čo je na tento motor podľa mňa veľmi dobrá hodnota. Fluence je stvorený pre pokojnú jazdu. Nakoniec aj tej vďačíme za spomínanú zaujímavú spotrebu. Bez ohľadu na počet osôb na palube vždy potichu splní to, čo od neho cez plynový pedál žiadate. Teda pokiaľ to nie je naháňačka. Na tú však ani nemá podvozok. Tieto pekné 17-palcové disky z ľahkých zliatin sú síce v príplatkovej výbave, ale páči sa mi, že evidentne aj v Turecku majú rovnako rozbité cesty ako tu u nás a tak ich nie je moc ani cítiť. Isté, Fluence nie je najmladší a práve noví konkurenti možno zvýraznia jeho slabé miesta. No k úcti mu slúži už len to, že v takejto kombinácii, ako ho tu máme dnes, je jedným z mála modelov na trhu.